Ahojte. V tomto videu by som chcela jednoduchou rečou vysvetliť, ako si my do svojho života priťahujeme negatívne situácie a ako my si sami komplikujeme svoj život. A je to úplne jednoduché, ale veľmi kľúčové. A všetci viete, že vlastne nie sme len toto fyzické telo, ale hlavne postavíme z energie. Máme energetické tela, ale vyžarujeme niečo zo seba. Tá energia sú vlastne vibrácie. Vibrácie sú merateľné, dajú sa zmerať a sú buď vysoké alebo nízke. Vyššie alebo nižšie. A každý človek sa pohybuje na určitej škále. Raz je možno po vyšších vibráciách, raz je nižších. A samozrejme, ideálne je, keď sa pohybuje väčšinu svojho času v tých vyšších vibráciách. Ako náhle spadne do nižších, tak sa vie vrátiť do tých vyšších vibrácií. Nízke vibrácie nás nútia cítiť sa zle. Keď sme na nízkych vibráciách, robíme veci, ktoré nás udržiavajú dole v tých nižších vibráciách. Tam sa cítime šťastní, tam cítime lásku, cítime všetky tie negatívne pocity, frustráciu, strach, nenávisť, sebalútosť. To všetko sú nízke vibrácie. Keď človek vie, že momentálne je šťastný, cíti sa zle, a veľakrát tento stav pretrváva a nevie sa z neho dostať. Tie vysoké vibrácie každý vie zhodnotiť, že momentálne sa nachádza na tých vyšších vibráciách, to je vtedy, keď je spokojný, šťastný, nemusí byť vyslovene úplne radostný, ale všetko je v poriadku, má čistú hlavu, vie, kam smeruje, netrápi sa, prípadne samozrejme má možno nejaké trápenie v svojom živote, ale tu sa vie dostať na tie vyššie vibrácie, tak aby on sám reguloval v sebe ten svoj emočný stav, pretože to, ako sa my cítime, ovplyvňuje dokonca aj naše telo. Vychádza chemická reakcia. Každá emócia pôsobí v našom mozgu, alebo teda v našich energetických centrách, ktoré vylučujú hormóny, chemickú reakciu. A teda, keď sme na nízkych vibráciách, povedzme máme strach, okamžite sa spustí kortizol, adrenalín treba, a naše telo je naštartované v režime prežitia a v režime stresu. Musím rýchlo reagovať, bojím sa, čo mám robiť. Proste nie je kľudné, okamžite máte tie pocity, že sa vám strašne rýchlo bije srdce, potíte sa, alebo každý individuálne to prežíva, ale cez tú svoju myseľ a emóciu vy naštartujete telo. A pokiaľ sa v tomto stave nachádzate dlhodobo, to telo si jednoducho zvykne na to, že funguje v tomto režime. Postupne vaše podvedomie začne vyhľadávať túto situáciu a priťahovať si do svojho života, aby fungovalo v tomto režime. Odkiaľ to pochádza? Pochádza to z detstva, povedzme. Každý mal v detstve nejaké traumy, nezáleží na tom, či vaši rodičia boli najlepší na svete a snažili sa vám všetko dať, alebo ste mali vyrastali v nejakom nefunkčnom manželstve, boli tam problémy. Každý máme nejaké traumy z detstva. Je to proste ľudská psychika. Aj vy sami máte deti, môžete sa snažiť im dať to najlepšie, je to z vášho pohľadu. Môžete sa im snažiť vyhovieť, ale vždy, keď si to dieťa nájde niečo neumyselné,
čoho môže mať traumu, ktorá sa mu uloží do jeho podvedomia a vytvorí nejaký blok. To je prirodzená vlastne ľudská prirodzenosť, tak to funguje. Bohužiaľ, my sme takí biorobot, by som povedala. Pozostávame z týchto programov, ktoré sú tvorené traumami. A najhoršie na tom je, že my niekedy ani nevieme prísť na to, odkiaľ je tá trauma, pretože ona nemusí byť ani tak z detstva, môže byť ešte z prednatálneho obdobia, alebo môže byť z obdobia, kedy sme boli v iných inkarnáciách. Že tá trauma sa môže posúvať cez generáciu. Táto veda sa volá epigenetika. Ona tvrdí, že my nesieme v sebe nielen gény našich rodičov, pravorodičov na tej úrovni, že teda opakujeme ich vzhľad, možno nejaké charakterové vlastnosti, možno nejaké predispozície k chorobám, ale my si v sebe nesieme aj všetky tie energetické výrobky, všetko to, čo oni zažili ešte do nášho narodenia a zapamätali si to, hej, to ich telo, to ich energetické telo, to ich vedomie, si tú danú vec, tú traumu zapamätali. Uložilo si a na ďalšie generácie sa to posúva. Pred niekoľkými rokmi vedci robili taký experiment na myšiach, kde v určitej situácii, keď ich krmili, nepamätám si to presne, ale tie zvieratka boli zasiahnuté elektrinou. Čiže za každým vedeli, keď urobia istú vec, dostanú elektrický šok. Nakoniec si vytvorili spojenie, že pokiaľ robím toto, bude zlé. Vytvorila sa nejaká trauma, dostala sa to do ich podvedomia a asi o ďalšie 4 alebo 5 generácií potestovali ďalšie myši, 4 alebo 5 generácií. Hovoríme tu o 5. pokolení, ktoré v sebe niesli ten istý impuls a už od narodenia vedeli, že pokiaľ urobia to, tak hrozí nebezpečenstvo. To znamená, že posúva sa to cez generácie. Oni sa narodili a oni neprišli do styku s tým elektrickým šokom. Oni už automaticky vedeli, už to telo ich reagovalo na to, že toto nesmie robiť. Bude zle. Čiže my v sebe takisto nesieme veľmi veľa traum, ktoré nastane nejaká situácia, vytvorí sa trigger, čiže taký ten spúšťač, kedy my reagujeme nejakým spôsobom automaticky. My nezamýšľame sa nad tým, prečo tak reagujeme. No potom už keď tá situácia skľudní, tak porozmýšľame, že teda prečo, tak to stále reagujem na nejaké situácie. Ja neviem to ovplyvniť, pretože to sa nachádza v našom podvedomí. Naše podvedomie tvorí 95% z toho, ako my fungujeme v živote. Tak automaticky, sadnete za volant, automaticky šoferujete, dokážete počas jazdy piť kávu, riešiť dieťa vzadu, prípadne veľmi veľa vecí. A niekedy sa im všimnete, ako budú A sa dostanete do bodu B. Bez toho, aby ste dávali reálny pozor, sústredili si na tú cestu, automaticky dávate blinkere, všetko funguje na automatu. Toto je nejaká činnosť, ktorá už sa dostala do vašho podvedomia a to podvedomie si ide. Čiže je to 95% naše vedomie tým pádom, využívame iba na 5% a iba 5% je schopných ovplyvniť, keď chceme niečo zmeniť v našom živote.
ovplyvní tú našu realitu. Preto je veľmi ťažké, keď vy sa rozhodnete, dobre, urobím zmenu, a ja neviem, povedzme, začnem športovať, od zajtra ráno budem každý ráno behať, alebo začnem, alebo prestanem fajčiť, alebo zbavím sa sladkého, alebo budem inak reagovať na situácie a tak ďalej. Veľmi ťažké je dodržať toto predsavzatie, pretože tých 95%, ktoré máme vo svojom povedomí, preváži tých našich 5% vedomí. Vždy ten mozog si nájde nejaký spôsob a nechce sa mi vonku prší nejakú výhovorku, prečo to neurobiť inak, ako je zvyknutý. Hej, dneska nie, dneska si unavený a urobím to neskôr a tak ďalej a za každým a je to niečo nové. Mozog sa bojí ísť do nejakých nových vecí. On má niečo za tie roky, čo sa povedalo do povedomia, už má nejaký systém programov, podľa ktorých funguje. Pokiaľ ten program nezmení na vedomé, neexistuje, aby sa niečo zmenilo len tak. A pokiaľ človek je zvyknutý žiť na tých nižších vibráciách, tak ten mozog bude vyhľadávať situáciu, aby to tak aj zostalo. Bude si priťahovať nejakú negativitu do toho života, aby vlastne ten človek zostal v nízkych vibráciách, aby telo dostávalo tie hormóny, ktoré sa vylučujú v tých nízkych vibráciách, aj ten kortizol, adrenalín, aby vlastne všetko bolo tak, ako je ten mozog zvyknutý. Keď ste si všimli, keď sa hovorí, keď sa kazí, tak sa kazí, hej? Mnohí ste máte nejakú situáciu, že z rána niečo sa udialo zlé, zhoršila sa im nálada, ponáhľate sa, nestíhate, niečo sa udialo, niečo sa rozbilo, dieťa niečo, alebo teda vy ste nestihli vlak, autobus, proste už z toho robíte veľkú vedu, už nie ste naladení pozitívne a tým pádom sa deje viac a viacej tých negatívnych vecí. Hej. Čiže pokazila sa jedna vec, pokiaľ chcete predísť tomu, aby to koleso sa nabalovalo ďalej a ďalej, aby celý deň bol na hovno, povedzme, je potrebné vrátiť sa do svojho stredu, naladiť sa aspoň neutrálne, hej. Tým pádom vlastne aj to vaše telo sa prestane stresovať, budú sa tie hormóny vylučovať do vašho tela, budete stále v pozore, stále teda, že či bežať, alebo útočiť, alebo proste len aby telo prežilo, hej, to je ten stav. Treba sa vrátiť, skľudniť sa a vedieť, ako si zvýšiť tie vibrácie a začať to robiť. Hej. Ako si zvyšujeme vibrácie? Úplne jednoduché činnosti, ísť sa prejsť von do prírody, všimnúť si v akom krásnom svete žijem, poobdivovať stromy, kvety, pozrieť sa konečne na oblohu, nepozerať sa len dole, nehľadať iba negatívne. Všimnúť si, čo je pozitívne vo vašom živote. Všimnúť si tie klady, byť vďačný, začať byť vďačný príklad za to, že ste zdraví, za to, že môžete chodiť, že máte dve ruky, dve nohy, že ste chodí, že jednoducho máte dôvod na to, aby ste sa cítili dobre. Koľko ľudí toto nemôže povedať? To je tá vďačnosť, ale také rýchle, všetci žijeme v rýchlom svete, všetci chceme nejaké rýchle riešenia, také rýchle činnosti, ktoré vás vrátia a zvyšia vám trošku tie vibrácie, sú meditácia. Pokiaľ to neviete,
stačí si pustiť aspoň nejakú vysokovibračnú hudbu, napríklad mantry. Hej, snažite sa, tá energia vo vašom byte, vo vašej miestnosti začne meniť, začne sa skľudňovať. Tá energia ovplyvňuje všetko živé, všetky vibrácie na okolo. Cvičiť napríklad jogu. Ako som povedala, obdivovať krásu, športovať. Keď vy športujete, vy si ovplyvňujete aj ten chemický stav vašho tela. Vylučuje sa iný hormón, vylučuje sa dopamín a hormón šťastia, serotonín. Keď ste si všimli po cvičení, keď už máte za sebou jeden tréning a cítite sa lepšie, ste spokojní so sebou, niečo ste pre seba urobili, vypustili ste tú prebytočnú energiu von, hej, možno ste unavení, ale zároveň sa cítite dobre. Týmto si dokážete zvýšiť tie vibrácie takisto. Zvyšujeme si vibrácie napríklad aj stravou. Tým, že sa zriekneme nejakých zlozvykov. A ako si tie vibrácie znižujeme a ako väčšinou reagujeme na stres. Naliejeme si pohár vína, alebo si otvoríme pivo, čo ďalej cigareta, posťažovať sa kamarátke, kamarátovi, sústrediť sa na to negatívne, čo sa nám stalo, stále to rozoberať, hovoriť o tom, čiže násobiť to. Pustíme si nejaký seriál alebo film, pri ktorom si poplačeme, opäť ideme hlbšie do tých negatívnych vibrácií. Rozmýšľame a stále si umývame v hlave tú situáciu, ktorá sa nám udiala. Opäť viacej sa sústredíme na tú negativitu a tým pádom, keď naše myšlienky ovplyvňujú náš chemický stav nášho tela, zase si produkujeme aj tie hormóny, ktoré nás budú udržiavať dole a cez to podvedomie si budeme priťahovať viac toho negatívneho. A veľa ľudí chce zmeniť. Teraz je veľmi rozšírená téma tvoriť si svoju vlastnú realitu, manifestácie a tak ďalej. Ale pokiaľ nevedia, že toto celé súvisí, ten náš vnútorný stav, naše vnútorné bytie, stav bytia, ovplyvňuje to, čo budeme mať vo vonkajšej realite. Nie je to naopak, že keď vyhrám, tak budem šťastná, keď zoznámim sa so svojím budúcim manželom a vtedy budem, keď schudnem, keď toto, keď tento, vždy nejaké podmienky a očakávame, že niečo príde zvonka, to zmení náš vnútorný stav, tak to bohužiaľ nefunguje, pretože ten vesmír nám odpoveda na to, čo skutočne cítime a čo máme v sebe. Čiže pokiaľ si hovoríte, ja mám ťažký život, ťažký život, vesmír vám to ukazuje, áno, dobre, máš ťažký život, nech sa páči. Má veľa trápenia, áno, máš veľa trápenia, dobre, nech sa páči. Nemám toto, nemám. Áno, nebudeš mať. Nemáš, práve si to, nech sa páči. Čiže ten vesmír reaguje veľmi promptne a reaguje tak, ako sa vy naozaj cítite. Dávno vy si urobíte dvojminútovú vizualizáciu, že niečo už máte, alebo ako by ste chceli, chcete byť zdraví, alebo chcete mať veľa peňazí, alebo 2 minútky za deň. Koľko minút na ten deň? Zvyšok dňa ste v zlej nálade, negatívnom stave, nastavení a reagujete negatívne, čiže to telo sa cíti zlé, to telo je v tom nastavení, ako som spomínala, a vylučuje vlastne tie chemické reakcie. Tak, aký impuls vysielate do toho vesmíru?
presne to sa vám vracia to, čo vysielate. Takže veľmi jednoduchý návod je začať pracovať najprv so svojím vnútorným nastavením, s tým pocitom. To nie je jednoduché pre tých, ktorí boli zvyknutí mať vlastne žiť na tých negatívnych vibráciách, vylučovať ten hlavný stres neustále a vyhľadávať sa takýmto spôsobom tie zlé situácie. Začať to meniť najprv v sebe a až potom uvidíte, ako tá realita sa transformuje, pretože vibrácie si priťahujú rovnaké vibrácie. Neexistuje, sa hovorí, že protiklady sa priťahujú, ale nie. Vibračne sa priťahuje iba to, čo je podobné naladené. Takže dúfam, že ste si niečo uvedomili, čo vám pomôže transformovať vašu realitu a aspoň urobíte pokus. Skúste taký pokus. Nás podvedomie trvá naozaj minimálne 21 minút, kým si vytvorí ten program, alebo ten cvik, kým si zvykne na niečo a už začne potom to brať ako automatiku, že budete fungovať, že si poviete, že odteraz budem robiť to, musíte vydržať aspoň 3 týždne. Potom to už nebude také ťažké, potom to už bude súčasťou vašho života a váš mozog nebude sa vspierať neustále, on nebude vymýšľať dôvody, prečo nie. Čiže skúste, odporúčam, uvidíte, ako sa s ním život.